Nemôže spolupáchateľ prepúšťať spolupáchateľov. Toto sú dôkazy o priamej účasti ministra, povedané jazykom trestného práva. Je to účastník na trestnom čine Čurilovcom vo forme pomoci, spolupáchateľstva, už akokoľvek to posúdi ten, kto by mal konať. A na základe týchto dôkazov už dávno mal byť minister vnútra, bývalý minister vnútra, poslanec Mikulec, obvinený. Tľachaniny bývalého policajného prezidenta a súčasne obvineného a obžalovaného človeka z závažných trestných činov. Ako žiadne sám dôkazy k tomu nemá, vyťahuje tu nejaké odposluchy, ktoré sme sa dozvedeli, že ani nikto nevie, kto ich urobil. Teda s veľkou pravdepodobnosťou sú nezákonné. A na tých odposluchoch mimo iné, ja som není ani raz, môj hlas, takže neviem, z čoho on usudzuje. Ale bolo vaše ja absolútne... myslím, že zo strany vyšetrovateľov. A čo? Že vyšetrovateľa povie, že minister, to sa pýtajte ich. A čo ja s tým mám? Ja som tam nebol ani raz, vyšetrovateľov som si nebral. Čiže ak donese taký dôkaz, že ja som bol niekde niečo robiť, tak potom sa môžem o tom vyjadrovať, ale toto sú tliachaniny a jeho obvinenia, ktorými chce zakryť svoju trestnú činnosť. Nič som ja nerobil vo vzťahu k vyšetrovateľom, že by som im ja nejakým spôsobom zadával úlohy, nebodaj alebo čokoľvek. Neobávate sa teda, že budete obvinení, keď vám to hovorí... Ja už som bol obvinený smerákmi a nezákonne, ja mám dnes na to rozhodnutie súdu po 8 rokoch, takže k tomuto by sa mal pán Gašpar vyjadriť, pretože to bolo práve za jeho éry, keď on bol prezidentom policajného zboru a súd deklaroval, že orgány činné v trestnom konaní v tom prípade, kedy ja som bol obvinený, boli zneužité. Mm-hmm. Tak boli zneužívané a vieme dnes v systéme našich ľudí x krát, čo sme sa podozvedali od teda tých, ktorí sa popriznávali. Mm-hmm. Mohol by som ich tu menovať, ale nebudem. A myslím si, že toto sú fakty. To nemôže poprieť pán Gašpar. Nemôže poprieť to, že on zisťoval adresu Jana a Martiny, ktorí potom boli následne zavraždení. A tento človek tu ide rozprávať o tom, že niekto by mal byť obvinený. Človek, ktorý je obžalovaný, obvinený, ktorý napomáhal ľuďom, ktorí nakoniec dokonali vraždu novinára a jeho priateľky, veď to je nechutné. Sa v plene pán Gašpar vyjadrili aj minulý týždeň, že minister vnútra Roman Mikulec by mal byť obvinený, nakoľko spolupracoval s vyšetrovateľmi NAKA. Nie sú takéto vyjadrenia nebezpečné? Ak by ste boli v pozícii opozičného poslanca, možno by sa to dalo ľahšie pochopiť, ale predsa ste už vo vládnej koalícii. Ja to nehovorím len odkedy som v plene. Ja som to hovoril viackrát na tlačových briefingoch, ešte som nebol poslancom Národnej rady. Vychádzam z dôkazov, ktoré sú zhromaždené, ktoré stále označuje pán Mikulec nezákonné, hoci nie je na to zatiaľ žiaden rozsudnutie ani rozsudok alebo niečo podobné. Naopak sú zákonné a tam sa jasne preukazujú dôkazy o tom, akú pán Mikulec hral úlohu pri stíhaní Santusovej, aké dával odkazy, akým spôsobom usmerňoval policajtov, akú mal vedomosť o celom tom konaní. V čase, keď boli pravoplatne obvinení Čurilovci, že bolo spravoplatnené to obvinenie, tak bol minister vnútra pán Mikulec a bola otázka, prečo v tom čase neboli dočasne pozbavení výkonu štátnej služby. Pretože nehrozil žiadny záujem štátne, prepáčte. Ja hovorím jednoznačne, tu máme rozdielý názor, lebo bol účastný na tom konaní. Keby boli vyhodnotili orgány činné v trestnom konaní všetkých účastníkov, okolo 6 či 7 Čurilovcov, tak tam musia padnúť do obvinenia ešte ďalšie osoby. To není len o pánovi ministrovi vnútra.